Ahoj, ja som Samo. Ja som Tomáš. A ja Samo. Sme deviatáci zo základnej školy Bažanskej v Prešove a pripravili sme si pre vás krátke a naučné video o železnej opone. Dúfame, že sa vám bude páčiť. Prajeme príjemné pozranie. Rok po ukončení druhej svetovej vojny predniesol bývalý britský premiér Winston Churchill na univerzite v americkom Fultne prejav, v ktorom zazneli tieto slová. Od Štetina na Balte až po Terz na Jadrane sa cez celý kontinent spustila železná opona. Čo to ale bola železná opona? Ako vyzerala a zachovala sa z nej aj niečo do dnešných dní? Po porážke nacistického Nemecka sa veľká časť sveta behom pár rokov rozdelila na dve odlišné časti. Západný blok a východný blok. Západný svet, v ktorom najvyššiu úlohu hrali Spojené štáty americké, boli založené na kapitalizmu a demokracii. Zatiaľ čo na východe panovala centrálne plánovaná ekonomika a diktatúra komunistických strán. Väčšina vlád štátov východného bloku bola naviac podriadená Sovietskému zväzu. Medzi obidvoma veľmocami vládla už behom vojny nedôvera, ktorá po víťazstve nad Nemeckom veľmi rýchlo prerásla v otvorené nepriateľstvo. Pre nasledujúce desaťročie sa vžilo označenie studená vojna. Prečo vlastne studená? Pretože ani cez veľký antagonizmus nedošlo medzi obidvoma blokmi k žiadnemu otvorenému konfliktu. V Európe hranice medzi východným a západným blokom definovala do značnej miery demarkačná línia, na ktorej sa mali vojska na konci druhej svetovej vojny stretnúť spojenecké vojska. Vo východnom bloku sa tak ocitla väčšina štátov východnej a strednej Európy vrátane Československa. Do východnej sféry vlivu pripadla aj sovietmi okupovaná časť Nemecka, kde bola v roku 1949 vyhlásená Nemecká demokratická republika. Zvyšok štátu spolu so západným Berlínom sa pripojili k štátom západného bloku. Komunistické štáty postupne ohradili svoje hranice so štátmi západného bloku. Uzavretie hranica odôvodňovalo ochranou pred západnými špiónmi a obranou v prípade vojenského napadnutia. Hlavným účelom neprestupnej hranice, ktoré sa začalo hovoriť železná opona, však bola snaha zabrániť vlastným občanom útek na západ. V Československu viedla železná opona cez hranicu s Bavorskom a Rakúskom. Toto územie utrpelo už tesne po vojne vyhnaním obyvateľov nemeckej národnosti, čo viedlo k zániku mnohostoviek obcí a premene rozsiahleho územia kultúrnej krajiny v neobyvateľnú pustinu. Výstavba železnej opony znejednodušila život v pohraničí ešte viac. Do 2 kilometrov od hraníc bolo vytyčené tzv. Zakázané pásmo, v ktorom nesmel nikto trvalo bývať a vstup do ňoho bol povolený len so špeciálnou prepustkou počas doprovodu pohraničnej stráže. Na zakázané pásmo nadväzovalo až do vzdialenosti 6 kilometrov od hranice tzv. Hraničné pásmo. Tu mohli trvalo bývať iba preverení ľudia. Vstup cudzincom bolo rovnako ako v zakázanom pásme povolený iba s prípustkou. Ochrana hraníc bola zverená pohraničnej stráži, ktorá v priebehu svojej histórie spadala pod rôzne ministerstva. Do pohraničnej stráže boli povolávaní preverení branci základnej vojenskej služby. Vo výzbroji mali rôzne ručné zbrane, ale napríklad aj obrnené transportéry alebo protitankové kanóny. S pohraničnou strážou je neodlučne spájaný aj pes, ktorý sa nakoniec dostal aj do ich znaku. Keď pohraničníci násilím bránili vlastným spoluobčanom k opusteniu štátu, je nutné povedať, že medzi obyvateľstvom v pohraničí boli veľmi obľúbení, pretože často predstavovali jedinú fungujúcu zložku štátnej správy v týchto zanedbaných regiónoch. A ako vyzerala samotná železná opona? Tu tvorili tri ploty vyrobené zo zhruba 2-metrových drevených stĺpov a ostnatých drôtov. Rozostup medzi každou stenou boli 3 metre. Plot bol najviac doplnený pásom rozoranej pôdy, v ktorej prípady narušiteľ zanechával svoje stopy. Cesty boli prehradené závorami alebo betonovými zátarasmi. V priestore sa pohybovali hliadky pohraničnej stráže, ktoré mali k dispozícii rôzne pozorovateľne. Od polovice 50. rokov boli naviac drôty v strednej stene za terasu napájané vysokým napätím a na mnohých miestach boli položené míny. Tieto opatrenia sa stali osudnými mnohým ľuďom, ktorí sa snažili železnú oponu prekonať. Míny a drôty vysokého napätia však zabili aj veľa členov pohraničnej stráže a nespočet kusov zveri.
Prevoz železnej opony sa stával veľmi nákladným a vyslúžil si aj kritiku od západných štátov a organizácia chrániacej ľudské práva. V polovici 60. rokov bolo preto opustené od využívania mín a drôtov vysokého napätia. S tým došlo aj k zmene koncepcie ochrany hraníc. Drôtine zátarasy boli posunuté ďalej do vnútrozemia a vysoké napätie bolo nahradené slaboprúdom, ktorý signalizoval narušenie plotu. Hliadka pohraničnej stráže tak mala dosť času zadržať uprchlíka, ktorý prekonal zátarasu a snažil sa dostať ďalej k hranici. S pohraničnou strážou sa počítalo aj v prípade vypuknutia vojnového konfliktu so západným blokom. Pre tento účel boli v zakázanom pásme vybudované línie poľného opevnenia a stovky bunkrov zložených zo železobetonových prefabrikovaných konštrukcií. Pohraničná stráž by však v prípade vojny nemala veľkú šancu na prežitie. Aj cez svoje vybavenie obrnenými transportérmi a protitankovými dielami boli pohraničníci stále iba ľahkou pechotou, ktorá by nedokázala dlho vzdorovať obrneným divíziám do západného bloku. V prípade vypuknutia vojny sa počítalo, že by pohraničná stráž dokázala zdržať nepriateľa len na 15 minút. Behom tejto doby sa ďalej vo vnútrozemí mali pripraviť jednotky Československej ľudovej armády. Na prelome 80. a 90. rokov došlo k zrúteniu komunistických režimov vo východnej Európe. Symbolom týchto udalostí sa stal pád Berlínskej steny 11. novembra 1989. Hranice do západného sveta sa opäť otvorili a železná opona bola behom krátkej doby demontovaná. Jej pozostatky však v pohraničnej krajine môžeme nájsť dodnes. Najčastejším reliktom železnej opony, ktorý môžeme vidieť aj na leteckých fotografiách, sú lesné prieseky, ktorými viedli drôtené zátarasy. V teréne môžeme z týchto zátaras nájsť klopka ostnatých drôtov, porcelánové izolátory s plotou s vysokým napätím, alebo drevné stĺpy, ktoré sú dnes v pohraničí často využívané ako ohrady pre dobytok. Po pohraničnej stráži sa zachovali ich budovy a pozorný hľadač dokáže nájsť zvyšky okopov pre vojenskú techniku alebo betónové bunkry. Pozostatky železnej opony skúma novorozvíjaný obor Archeológia konfliktov 20. storočia. Za celú dobu existencie železnej opony zomrelo v Československu pri pokusoch o jej prechod okolo 300 osôb. Väčšina z nich boli zastrelení príslušníkmi pohraničnej stráže. Železná opona si taktiež vzala život 600 pohraničníkov, ktorí zomreli behom pracovných nehôd v nepriehľadných prestrielkách so svojimi kolegami alebo spáchali samovraždu. Iba 10 pohraničníkov boli zabití narušiteľmi štátnej hranice. Snáď sa už nikdy nevráti doba, kde by nás našich susedov delila podobne smrtiaca železná opona.